Vítajte. Po známej zvučke a úvodných slovách vás aj tento raz pozývame sledovať hodinovú reláciu, ktorá je poskladaná z aktuálnych príspevkov, čo je nové a čo sa deje aj u nás v Starej Pazove, ale aj v okolí. Maj sa nám chýli ku koncu, počasie sa trošku zlepšilo a konečne nám dozrievajú aj čerešne. S koronavírusom je to už na veľmi dobrej ceste, štatistické čísla sa očividne zmenšujú, takže vyhliadka do blízkej budúcnosti je, verím, optimistická. Želáme vám optimistické a príjemné pohodové chvíle aj teraz hneď pred televíznymi obrazovkami, tak si urobte pohodlie a pozrite sa spolu s nami na konkrétny obsah s vami a pre vás. Pred dvoma týždňami v starej pazove pobudol minister poľnohospodárstva Branislav Nedimovič, ktorý sa rozprával práve s našimi poľnohospodárskymi výrobcami o aktuálnej situácii v tomto odvetvi. Napriek tomu, že počasie doteraz nebolo veľmi prajné, tak jarné práce sú ukončené a to, čo okrem iného trápi roľníkov, je nedostatok obrábacej pôdy. Nedostatok obrábacej pôdy jeden je z problémov, ktorý trápi rolníkov na území Staropazovskej obce, ako je v celej krajine. Práve na toto medzi ostatným poukázali poľnohospodári ministrovi poľnohospodárstva Branislavovi Nedimovičovi pri pracovnej návšteve v Starej Pazove. Spolu s pokrajinským tajomníkom pre poľnohospodárstvo Čedomirom Božičom minister pobudol v rolníckom družstve Agroprom, kde ich uvítal riaditeľ Goran Mitrovič a predseda obce Đorđe Radinović. Pozemkov je malo, potrebna je obrabacija poda, lebo sučesna se viroba sitožjada, visvetlil Jaroslav Fabri, predseda Združenja poljnog gospodarov za stare i pazovi. Hvala Bože, je to dost mladih, e, koji maju volju, e, a i zaujimaju, htcu se zaoberać poljnog a polnospodarske plohy nie je zwęczyć, nego je każdy rok wszystko mniej. A i taka je situacija, že nije ako njekedi čo se robilo velja menje i čo bolo dostatoč za, za, jedne doma, za jednu poljnohospodarsku domacnost. Teraz to sa tije časi sa zaprezmenjili, a i teraz musi oveljao viac robić, a i predovšetkima i e, novšija je, modernišja mehanizacija, ktora vižaduje, a i veće plohi poljnoospodarske po zemku. Očigledno da je tražnja za poljoprivredne zemlje što je velika uopšte ne treba da čuditi što je toliko skupa hektar zemlje na prostoru i srema i bač, bilo gde. A, očigledno da, iako to neće nikad reći, postoji višak sredstava koji može da se uloži u to. I zato je sad interesantna i državna zemlja i sve ostalo. Naravno ima tu alate kako to možemo da rešimo, ali polako. Zemlja je resurs kom pažljivo treba prilaziti svaki naglo ljuljanje može da izazove dugoročne posljedice. Podľa neoficiálnych informácií, priemerná cena jedného hektáru obrábacej pôdy na území Staropazovskej obce vynáša 14 až 15 tisíc eur, v priemyselnej oblasti dosahuje aj 100 tisíc. Poľnohospodárstvo je veľmi rozšírené na tomto území a mnohé domácnosti sa aj napriek zamestnaniu v inom odbore predsa len venujú obrábaniu rodinného pozemku. Istotne vyššie e, 200-300 poľnohospodárských domácností, istotne možno aj, aj viac, to, ktoré sa bavia, bavia len poľnohospodárcom a je to dosť domácností, ktoré e, sú zamestnaní, ale bavia sa ešte e, doplnkovou činnosťou poľnohospodárstvo, poľnohospodárstvo našej obci, čo vraví, predsa je tradícia aj e, je naša obca aj napriek rozvoju, hvala Bohu, aj priemyslu, ale predovšetkým e, polnohospodárstvo je veľká časť občanov sa zaoberá polnohospodárstvom. Ceny obilnín na svetových burzách dosiahli maximálnu výšku, čo podotkol minister, ktorý považuje, že by toto mal byť dobrý rok pre roľníkov. Cene sú sada na maltené maximum, ktorý poznaje poljoprivreda 21. veka. Prosto je neverovatno, ali je tako učinjeno da je došlo vreme za ratarnje. Bilizná výroba dominuje v staropazovskej obci a dobytkárstvo zaniká. Síce toho času v dobytkárstve a v chove ošípaných sú problémy, lebo je zmenšený dopyt po mese a mliečných výrobkoch, čo je následok pandémie koronavírusom a zatvárania najmä reštaurácií, lebo sú zrušené oslavy. No minister považuje, že sa zlepšením pandemickej situácie aj tento problém rieši. Okolo chovu dobytka je z jednej strany každodenne veľa práce, no hlavnou príčinou zanikania dobytkárstva v Starej Pazove sú ceny mesa a mlieka, čiže malý zisk. Niekedy každý dom mal nejaký dobytok a teraz to, že aj Bohu v Starej Pazove môžeme prečítať na prsty jednej ruky. Prečo? Pa, podmienky v samej Starej Pazove to je už ako e, urbana je veľmi čas a predovšetkým prvý aj základný e, príčina je poľnohospodárstvo e, Vyžaduje aktivitu 365 dní a nebol by ani to problém, ale ceny sú variabilné, takže idú 100 100 na 100. To sú telko sa menia, takže čo uraví, neoplatí sa. S cenou obilnín sú výrobcovia spokojní, avšak úroda závisí aj od povečernostných podmienok. V tejto jari všetko meškalo, no predsa plánovaná sejba je ukončená a teraz sa pokračuje s pravidelným ošetrovaním. Sejba sa oťahla od konca marca a všetko do, do mája. čovš nekoliko rokov e keď pozrijeme nazad ne bilo tak ali aj naprijek tomu každa každi kvadratni meter, ako bi povedali je zasijati naši usilovne poljopodare sa usilovali aj čo se tika sejbe zasijati je každi kuštak e plohi zeme Podpora poľného hospodárstvu je veľmi dôležitá a ako pri uvedenom stretnutí rezortného ministra s výrobcami povedal George Radinovič, predseda obce Stará Pazova, z obecného rozpočtu dostanú menšie poľnohospodárske hospodárske 50 až 70 tisíc dinárov, ktoré môžu investovať do paliva či potrebného repromateriálu. Robíte si niekedy veľké upratovanie v skriniach? A čo spravíte so šatami, ktoré sú síce ešte pekné, dobré, ale už ich nenosíte, nechcete ich? Niekto takéto veci môže darovať rodine, príbuzným, blízkym, niekto veci odnesie do Červeného kríža a dvakrát v roku je možnosť priniesť pre vás už nepotrebné, no zachovalé funkčné veci na zbierku na evanielickú faru. A potom sa dvakrát v roku koná second hand bazar, kde si záujemcovia môžu za symbolické ceny kúpiť nejaký pekný kúsok a navyše sa podporí aj dobrý úmysel, pretože vyzbierané financie sa vždy využívajú na nejaké humanitárne alebo cirkevné účely. Pred 14 rokmi oltárny krúžok žien Tabita začal pri Evanielickej cirkvi v Starej Pazove organizovať second hand bazár odjevou a obuvi. Historicky prvý bazár sa konal v novembri 2007 a odvtedy až do dnes sa koná dvakrát ročne na jar a v Jeseni. Pamätám si, že vtedy prišli z Nového Sadu v organizácii Rak Info mali tu prednášku. A dali nám takú výzvu, že v prípade, že máme nejaké veci, ktoré nepotrebujeme, že by sme mohli to priniesť, že oni to rozdávajú tam núdznym. A keďže to bolo trochu aj nešikovne transportovať to, zorganizovať ešte balenie aj tak, mohlo by sa aj na fare, aj skupina žien, ale potom ako to odviesť, proste to bolo s tým späté, tak som... Jedna z tých, ktorá to navrhla, bola ja. Aj dodnes som ešte stále ja koordinátorkou, ako sama seba volám, alebo tak ma aj sestry volajú. Nie hlavnou, lebo všetci sme tu hlavní a všetci pričinia sa svojim úsilím a snahou. Ale jedna z tých koordinátorkov a navrhovateľkov, aby sa to začalo tu robiť, som bola ja. No, e, nebolo celkom pochopenia od e, církevníkov, od správy bolo aj kazačeľa, ale od církevníkov bolo, že ako to teraz, čo budeme sekundhendovaním v našom meste, neviem, možno sotva jeden bol tedy, alebo vôbec nebol, vo veľkom mestách bol ale u nás nebol, takže to bolo novinka. Pred každým bazárom sa najprv vyhlási zbierka, oblečenia, obuvy, ale aj hračiek, tašiek či textílií do domácnosti. Vyzbierané veci sa na bazáre ponúkajú za symbolické ceny, priemerne od 100 do 300 dinárov a tí, ktorí to najviac potrebujú, si veci môžu zobrať aj bezplatne. Na vekej donesie aj kúpim boľač. A napríklad, čo si také kúpite? Niečo pre vás, pre deti, pre muža? Čo nájdem, a teraz ste si niečo vybrali už? Teraz som za dievku vybrala. Tri majíčky. Chodím ma si z času na čas nebaž každý rok a ešte som nekúpila nič, tak som prišla vidieť, čo máte, čo majú. Tak. A možno do second handov, ktoré sú popazové otvorené, chodívate niekedy do second handov? Aj čo hovoríte na to, že je taká možnosť za takéto ceny si nakúpiť? No dobre je to, že je to tak, za, za také ceny si nakúpiť niečo, ja si asi kúpim aj niekedy aj novú vec v second také pekne, ktoré mi zodpovedajú aj tak. Tak preto som prišla aj sem vidieť, čo tu sa ponúka. Bazár na starej evanielickej fare trvá vždy jeden týždeň. Organizáciu, chod aj predaj majú na starosti členky oltárneho krúžku žien Tabita, ktoré si na každý deň podelia služby a svoj voľný čas tu strávia nezištne. Máme za aj, mužských, za ženské a aj detské veci. A ešte niečo vidím aj pod stolom, aj v tej zadnej miestnosti. Máme topánkov veľa, Pá máme tento kroj. A čo najviac sa z toho kupuje? Pre ženy či pre deti čo Pá, najviac? Za mužov najviac, aj ženské veci. Za mužov najviac? Aj ženské veci kupujú. Sme dve, od dvoch do sedem po obede, sme dve na veke. A nepadne vám to ťažko celý ja deň som tu stále, byť? stále, už ho tak otvorili. Od ešte som nechybala ani raz. Koordinátorka je s priebehom bazára spokojná. Podľa jej slov cieľom je kresťansky pomáhať a byť aktívny v oblasti Charity. Vďaka prezentácii bazára na sociálnych sieťach návštevníci prichádzajú aj z iných miest. Chodia viacej ženy, ale prídu sem tam aj muži, alebo aj spolu. Aj žena kúpi za manžela, a u nás sa to môže aj vráčiť aj finančne, alebo vymeniť za niečo iné, ak je manželovi, dajme tomu oblek malý, alebo košeľa, alebo hocičo. A ceny sme nemenili po celú dobu. Sú od 50-100 dinárov, najviac tovaruje po 100 dinárov, a priemer možno povedať takých 200-300 No máme aj za tisíc dinárov, to sú zväčša kožené veci, bundy, kabáty kožené. Dopredu nikdy nevieme, na čo využijeme. Niekedy tie peniaze e, stoja u pokladníka, ten pokladník som aj ja, e, aj možno aj po celý rok. A keď sa naskytne príležitosť, buď to pri cirkvi, že nám je niečo potrebné, alebo niekomu chorému. Bolo za Stefana sme zbier, zbierku robili, e, ktorý bol z nášho našej obci chorí bolo treba hodne peňazí. E, potom kupujeme aj ohrev niekomu, ak je potrebné drevo alebo uhlie. E, Plačíme dečom havranku. E, pomáhame proste za kúpu liekov, ktoré sú často drahé a na rôzne spôsoby. Aj do našej církvy e, kupujeme niečo, čo je potrebné. Teraz sme si vynovili stoli, aby sme nemuseli z novej fary na starú vždy prekladať, aby sme tu mali svoje. Aj tieto stojany, ktoré vidíte, tie prvé roky sme si to vypožičiavali zo Slovenského kultúrno meleckého spolku, zo šatni a to bolo trošku späté s tým, že sme cez park chodili, nosili to, takže sme si aj to dali urobiť. V kuchyni na Novej Fare všetko je takmer všetky spotreby, čo sú z týchto peňazí kúpené. Keď sa nová fara stávala, sme prispievali aj na fasádu, na nejaké účely sme dali časť, aj tak. Proste, kedy na čo sa naskytne príležitosť? A nehľadíme, to nech zdôrazním, že či je ten e, komu dávame príslušník nášho církevného zboru, alebo je inej národnosti, alebo je možno aj, aj jednej žene z Belehradu pomáhame, zakúpu citostatikov, ktoré sú drahé, e, vôbec nie je z nášho církevného zboru, ale je ináč kresťanka a myslím si, že, že to je aj cieľom kresťansky pomáhať a byť taký charitatívny proste, aj keď sa niekto zjaví, aj dnes bol jeden chlapec, myslím, že rómskej, prechádzala, že čo tu sa deje, pozera a prišiel, že um, boli by mu potrebné botázky, patiky. No pozri si, a že čo to stojí? Ja som mu povedala cenu, ale som už vopred mala v hlave, že ak si vyberie, že dostane zdarma, lebo som videla, že je ja asi možno z tejto, no, hoci z ktorej školy, ale že proste takými sa mi zdal akože núdznejší, ale nemal času sa dlhšie zdržať, že išiel na autobus. No teraz, keď spomínam autobus, máme z iných. Včera bola jedna žena z Batajnici. Ako sa dozvedela, nevie, možno robí v Starej Pazove, to sme sa nedopitovali, ale proste máme aj z iných, aj z celej obci. Ide to, myslím, aj teraz cez siete tieto verejné, takže myslím, že, že to Aspoň moja mienka je, že je to potrebné a kým nám sily stačia, budeme sa snažiť, aby to pokračovali sme s tým. Počas dlhých rokov organizovania bazára zažili aj veselé chvíle. Kuriozitou je biela kožušinová bunda, ktorú predali dvakrát. Najprv si ju súrne kúpila nevesta na svadbu, a potom bundu odkúpila druhá vážna záujemkyňa. 31. mája si celý svet pripomína Deň bez tabaku. Tento deň bol vyhlásený Svetovou zdravotníckou organizáciou a zmyslom je zlepšiť informovanosť ľudí o nepriaznevých zdravotných následkoch fajčenia, a to najmä v mladom veku, ďalej podporiť všetky aktivity proti fajčeniu a chrániť deti a mládež pred aktívnym, ale aj pasívnym fajčením. Hovorí sa, že tabak a cigarety patria medzi meké drogy, to znamená, že ide o látku návykovú, ktorá škodí zdraviu, no spoločnosť tento zlo zlozvyk toleruje. Kto je závislý na nikotíne a chce s fajčením prestať, je to naozaj ťažký boj, ale nad cigaretami sa dá vyhrať. Tí, ktorí fajčíte, koľko cigariet ste už dnes vyfajčili? 31. maj si pripomíname svetový deň bez tabaku, bez fajčenia a myslím si, že je to veľmi dôležitá téma. Ten, kto je závislý na cigaretách a musí si každý deň zapáliť. A ak by s tým chcel prestať, tak asi vie, aké je to ťažké a nie každému sa to podarí. Ale vo svojom okolí poznám niekoľko ľudí, ktorým sa to podarilo a dovolila som si pozvať do štúdia moju kolegyňu Danielu Gorčičovu, ktorej sa to podarilo. Daniela, najprv ma zaujíma, keď si bola dieťa, vo vašej rodine sa fajčilo, videla si to u rodičov alebo ako to bolo v detstve a fajčenie. Tak Maria pochádzam, aby som povedala, z fajčiarskej rodiny, kde aj matka, aj otec fajčili. Žiaľ, jedna z príčin, myslím si, že boli aj cigarety, že som bez oca zostala, keď som mala 5 rokov. Mala rakovinu hrdla, veľmi slabo si ho pametam. A jedna, ako som už povedala, z príčin boli aj cigarety. Uh, Ta ga kod djeća som njena cigareti, zavadzal mi ten dim, užako staršija som vždi vetrala, otvarala okna, uh, uh, vađilo mi tokić mama fajči v dome. Njeskoši je kad som už dospijevala, sestra začala, mlačija sestra začala v strednej škole fajčić, uh, a mnje se to stalo už nakonci ako maturantkinje na gimnaziju. Asi ste i modi to bolo. A ako k tomu prišlo? Pamätáš si na tú prvú cigaretu? To bolo s kamarátmi. E, boli sme na maturitnej exkurzii a všetci tam fajčili. A, a prečo by si neskúšala a daj si iba jednu? A tak sa to začalo. Z tej jednej tu prišlo až 7 rokov potom. Takže 7 rokov si fajčila. Tak. A ako veľmi si bola na tom závislá? Potrebovala si cigarety každý deň alebo si bola taká príležitostná fajčiarka? E, Mislim si, že som priliš neskoro začala fajčić, že dnes mladi tu už je konce zakladne školi velja ih si dava prvu cigaretu. Uh, ja som sa potom dostala na fakultu, začala aj e, uh, robiť, a je tu dosť záveskova. Tu sa hođe aj cigareta, aj kava, um, aj nervoza, A to tak šlo rok, rok, rok. A fajčila si každý deň? Každý deň som fajčila. Aj by... ráno, keď si sa zobudila ku káve, musela byť Ako cigareta? Ako sa to povie, otvorila som oči a už som si dávala prvú cigaretu. V jednej chvíli to už boli dva balíčky v jednom dni. To je dosť. Pri fajčení. A zaujíma ma, keby si vedela tak porovnať pocit, keď si si nedala cigaretu a potom keď si si, keď si, si cigaretu dala vlastne čo ti tá cigareta, ako si sa cítila, čo ti dávala, prečo si stále po nej siahala? Asi nejaké uľahčenie. Ak ste v nejakom priestore a máte nejaký záväzok a nie ste v možnosti dať si tú cigaretu v tej chvíli, keď sa vám žiada, tak nejaká nervoza netrpelivosť sa zjavuje a už keď tá cigareta príde, to je uľahčenie. Mm -hmm, takže... Ale dá, dá sa cítiť uľahčenie aj bez cigarety. To teraz, Cítim a, vidím. Uh -huh. a Ako dlho si fajčila a potom čo sa stalo, že si si povedala dosť? Uh, tak fajčila som od tej 19. Uh, št na štvrtom ročníku v gymnáziu som si dala prvú cigaretu a fajčila som tu počas študovania. Keď som sa uh, dostala na prvé pracovné miesto, tiež uh, som fajčila. Lebo kolektív bol taký, kde dosť bolo fajčerov, a ešte v tých chvíľach bolo dovolené na pracovnom mieste dávať si cigarety. Dnes to už je zakázané, máte uh, určité si priestory, kde si môžete uh, dávať cigarety. Uh, takom okolí som bola, kde všetci fajčili, teda aj doma. Mama, sestra, na pracovnom mieste kolegovia, fajčila som potom aj ja. Uh, Nemala som niekoho, kto by ma od toho odradzal, Som sa nepohybovala veľmi s ľuďmi, ktorí nefajčia napríklad, alebo sú proti tomu. Predpokladám, keď by bolo v tom momente môjho života viac nich, že by som si aj driev sa zriekla vlastne cigarety. A dnes nefajčíš, Nefajčím. takže čo sa stalo, že si prestala? Stala som sa matkou. V prvom tehotenstve som zo zdravotných dôvodov sebavedome prestala fajčiť, keď som sa dozvedela, že som v druhom stave. Všetci vieme, že na každom balíčku cigariet píše, že to škodí aj matke, aj plodu. Prestala som fajčiť, no e, cera sa narodila veľmi malička, bolo to príliš takto psychicky ťažké pre mňa, mala je iba kilogram a šesto gramov. E, ak boli tu príliš ťažké chvíle, kým ona dospievala, odrastala, e, veľmi rýchlo som si potom dala znovu cigaretu. Bola tu teda prestávka nejakých 6-7 mesiací, že som nefajčila. A, a prepáč, ešte dala... ma zaujíma, keď tá prestávka začala, tak ti bolo ťažko alebo ľahko nezapáliť si? Možno zo začiatku niekoľko dní, ale potom myšlienky mi, mi smerovali na celkom inú stranu. Na to, aby to dieťa, ktoré sa má narodiť, bolo zdravé, aby som jej neoblížila, aj potom sa to dá vydržať. Ale znovu som začala fajčiť, teda keď Angela trošku nariasla, znovu som fajčila, neprerušila som teda to zastále, e, potom prišlo druhé tehotenstvo, znovu približné problémy, aj to som sa zriekla cigaret potom. Ale aj dnes, keď mi napríklad ponúkneš čiernu tureckú kávu, Žiada sa mi cigaret. Žiada sa ti. Mhm. Tak to ťa musím pochváliť, lebo odkedy ťa poznám, ešte som ťa s cigaretou v ruke nevidela. A doma niekto fajčí teraz z vašich manžel alebo svokor, svokor fajčil napríklad, ale tiež zo zdravotných problémov pred niekoľkými rokami nechal cigarety. Jediný fajčiar v dome je momentálne manžel, ale manžel nie je ten vášnivý Fajčiar, že nemôže vydržať, aby bez cigarety bol. Hlavne tu, ak sú nejakí kamaráti, príbuzni, ak máme nejakú schôdzu, pobavenie, to sa potom viac fajči. Zriedka, kedy sám, že si doma dá cigaretu v dome pri pozeraní televízie, alebo ni... hlavne je to v odbore, v ali... spoločnosti nejaké. Aj vravím, nie je vášnivý fajčiar. Dá sa to vyrať. Vi... Aj on mal prestávky čo sa týka fajčenia. A je mi dobre, že som aj v takom kolektíve musíš uznať, že u nás nie je veľa fajčiarov. Uznávam, áno. A, a keď by bolo viac, možno by nás to aj potiahlo, aby sme si... Ja znovu dala cigaretu, možno niekto vyskúšal. Myslím si, že okrem tejto epidémie korony, ktorá je prítomná, je aj epidémia fajčenia veľmi prítomná a také sú aj štatistiky. Uh, ako sme už vytýčili v tomto rozhovore, čoraz uh, väčší počet mladých. Tých mladších a mladších. Uh -huh. A je mi to veľmi ťažko, keď vidím uh, chlapca alebo dievča ešte na základnej škole, že ste už páli tú prvú cigaretu. A ty máš aj také deti, ktoré sú Došku. na tom druhom stupni základnej školy. Ako by si zareagovala, čo myslíš, keď raz zistíš, keby si raz nebodaj zistila teda, že, že, že majú cigaretu v ruke? Ako by si zareagovala? Keď by som napríklad v taške školskej tú škatulku a zapaľovač našla, uh, myslím si, že je celkom logicky vyskúšať uh, niečo a že sami rozhodnú o tom, koľko je to škodlivé, či viac, či menej. Uh, všetci sme hlavne chceli vyskúšať, či je to dobré, či nie. Ja priznávam, že ja som skúšala. <laughs> Uh, či je to dobre, či je nie. Nazdávam uh, ja sa, že nebudú iba skrývať odo mňa, ak si už zvolia, že budú fajčiť. Uh, že to nebude, aby som od druhého niekoho počula, že tvoje dieťa fajči ulicou, lebo to by som nechcela, aby sa stalo. A mne bolo veľmi ťažko, keď som mala prvýkrát sadnúť si s mamou a dať si cigaretu, Pretože som što sam tu určito dobu svojho dospijevanja bola ten protivnik fajčenju že mi to príliš zavádzalo a je, mala som v hlave takú mienku že práve ta cigareta je vina že ja nemam oca Mhm. Mm a veľmi mi to zavádzalo a veľmi som бесна. besná keď som videla že mama príliš fajčí a bolo mi veľmi ťažko prvý krát si sadnúť s ňou a keď mi ponúkla, lebo vedela, cítiť v dome, v izbe, že sa to cigareta dá dolu, keď ona vojde do izby, tak. tak to ťa... mi bolo ťažké. Musím ťa veľmi pochváliť, že si s tým dokázala prestať, pretože poznám aj ľudí, aj ľudí, ktorí sa snažili prestať a prestali, ale poznám aj ľudí, ktorí sa snažia a stále sa k tomu vracajú a spadajú do toho a sú stále v jednom kole. Tak veľká pochvala. A milí diváci, na záver by som vás ešte pozvala, aby ste si s nami pozreli zo pár citátov na tému fajčenie, tabak. Niektoré citáty budú také hlbšie myšlienky a niektoré budú aj vtipné. Cigareta, páchnúca vňať z buriny, ktorá má na jednom konci oheň a na druhom blázna. Abraham Lincoln, prezident Spojených štátov amerických. Dnes sa už považuje muž za džentlmena, keď si vyberie cigaretu z úst, než ženu poboská. Barbara Strejsandová, speváčka. Láska je ako cigareta, dohorí a zapáli sa iná. Anton Pavlovič Čechov, spisovateľ. Akokoľvek dlho čakáš na autobus, ten sa objaví práve v tom momente, ako si zapáliš cigaretu. Marfiho zákon. Podľa dĺžky fajčiarských prestávok sa zdá, že u nás máme najdlhšie cigarety na svete. Svatopluk Káš, humorista. Od niekoho, kto sa s vami nechce podeliť o váš osud, by ste nemali prijať ani cigaretu. César Pavés, básnik. V poslednom čase som toľko čítal o strašných následkoch fajčenia, až som napokon musel prestať čítať noviny. Winston Churchill, premiér. Čítanie je návyk ako fajčenie a pitie. Peter Bichsel, spisovateľ. Keď si myslíte, že tabak nezmení hlas ženy, utrúste popol na koberec. Neznámy autor: Trišmenov paradox múdreho fajka inšpiruje: U hlupáka nahrádza cumlík Murphyho zákon. Prestať fajčiť je najľahšie na svete vyskúšal som to už tisíckrát Mark Twain, spisovateľ. Návyk nie je možné len tak vyhodiť oknom. Musíme ho láskavo zviesť zo schodov, odprevadiť ho ku vchodu a vypoklonkovať z dverí. Mark Twain, spisovateľ. Naposledy sme vám ponúkli rozhovor s pánom Farárom Igorom Feldim v dvoch častiach a dozvedeli sme sa niečo viac o jeho osobnom živote aj o ceste, ktorá ho viedla k povolaniu či skôr poslaniu Farára. Na podobné témy sme pripravili rozhovor v dvoch častiach aj tento raz, avšak pred kamerou sme sa stretli s nežnejšou polovičkou, s pani farárkou Svetlanou Vojničovou Feldiovou, o ktorej som doteraz vedela len to, že žila v Chorvátsku a študovala v Bratislave. Pozývame vás vypočuť si zaujímavé, úprimné a miestami aj vtipné rozprávanie jednej príjemnej a vnútorne silnej ženy. V dnešnej časti relácie Hrad pre pevný sme sa prišli porozprávať s pani farárkou Svetlanou Vojničovou feldiovou Pani farárka, ja vám na úvod musím povedať, že som v poslednom čase od viacerých ľudí na vašu adresu počula pochvaly. Vrajže, keď ste prišli do starej Pazovi, že ste boli taká tichšia, uzatvorená a v poslednom čase, že ste taká priateľskejšia, zhovorčivejšia, tak mi povedzte, koľko rokov ste tu a ako sa v Pazove cítite. Vďaka. To znamená, už na budúce, keď prídete, tak poviete, že aj kričím. <laughs> v Pázove sme, teda ako sme sa zobrali, je tomu už pomaly 2006, bolo 15 rokov, už 15 rokov, teda 15 rokov som aj ja v Pázove, manžel trošku dlhšie. A v Pázove sme už doma, teda pre naše deti je Pázova dom. Teda možno pre manžela aj pre mňa sú ešte tam, kde sú rodičia naše domy ale v princípe ja sa tu celkom najlepšie cítim, ako keď kdekoľvek doteraz v živote, tak voľne, keď vyndem sa von prechádzať, napríklad ráno chodím niekedy na prechádzku, tak to by som určite neurobila v meste, z ktorého som, ale tuto celkom OK. A môžete nám porozprávať ten váš príbeh, odkiaľ pochádzate? Ja viem iba, že z Chorvátska, ale konkrétne odkiaľ pochádzate? Aj aká bola od detstva vaša cesta k tomu povolaniu, ktoré robíte dnes, či vás možno od detstva k tomu viedli. Ja som z mesta, ktoré sa volá ILOK a keď poviem, že som z Chorvátska, to znie tak veľmi, akože niečo celkom cudzie, ale v princípe my sme boli jedna krajina. Teda pre nás, ktorí sme v týchto krajoch, tak to je celkom zvláštne povedať, že ako Ilok je Chorvátsko, veď to je náš kraj ešte stále, je to Sriema, my sme niekedy ako Slováci boli, viac sme sa nejako držali aj spolu a, a tvorili sme jedno, aj najmä v rámci tej evangelickej cirkvi sme tvorili jedno. E, takže ja som z Iloku, moja matka je z toho mesta, otec je zo Subotici, teda sever Bačky. oni dvaja sa našli v Nemecku. Tam sa narodil môj brat, ktorý je o 7 rokov starší od mňa. A teda vyrástla som v tom meste počas vojny, čo nebolo celkom až také najkrajšie. Ale bola to jedna veľká skúsenosť, ktorá vlastne ma aj usmernila v živote na túto cestu, na ktorej som. Teda tie vojnové pomery, alebo ani nie pomery medzi ľuďmi. E, možno aj to, tá zatvorenosť, Táto pandemická izolácia tiež ma tak vrátila do tých spomienok, že sme izolovaní nejako veľa doma, tak mňa tá situácia v tých 90. rokoch vlastne privretosť v domácnosti, v dome, nejako som sa začítala do Biblii a v podstate som našla svoju nejakú životnú cestu a svoje nejaké rozhodnutie, že presne to, čo Pán Ježiš hovorí, akými slovami nás chce v našich problémoch, v našich ťažkostiach, utešovať, že to je niečo, čo ja chcem hovoriť s druhým ľuďom. Takto som nejako našla svoju cestu. Či som vyrástala v takej domácnosti, ako rodičia sú e, pokrstení ľudia, sú kresťania. E, starý otec, e, teda v dome, v ktorom som vyrástala, e, bol cirkevne veľmi aktívny a veľmi aktívny člen církevného zboru. Ale otázne je, koľko som ho ja zažil, lebo on zomrel, keď som ja mala 9 rokov. Teraz, keď mám deti v takom veku, tak vidím, koľko môže aj nemôže vplývať niekto zo starých rodičov na, na deti a koľko im to ostane, lebo nezostane v pamäti. Ale v princípe možno tá nejaká jeho životná cesta, životné rozhodnutie žiť s církvou. A vôbec tá, tie knihy, ktoré boli doma, a vôbec Biblia k dispozícii určite zapôsobili na to, že by, som sa, že by som sa stala veriacou osobou. A kým som študovala teológiu, tak aj moji rodičia boli aktívni v církevnom zbore a vo všetkých oblastiach sa snažili pomôcť nášmu cirkevnému zboru, v ktorom som bola členkou. Tomu tak povedzme si, že je aj v súčasnosti, že vlastne v cirkvi, v ktorej pracujem, oni sa cítia doma a snažia sa svojimi darmi alebo financiami alebo nejakým spôsobom pomáhať našej cirkvi možno som viacej pasívni, by som takto smela povedať, ale vďaka rôznym týmto sieťam a tým možnostiam, ktoré sú na internete, tak sú updatovaní vo vierach. ak takto môžeme moderne povedať. A ja by som sa ešte vrátila k tým štúdiam, že vlastne ako to bolo, ako vo vás skrsla tá myšlienka, že pôjdete študovať teológiu, kde ste študovali a čo na to hovorilo vaše okolie? Podporovali vás alebo boli prekvapení? Bolo to, bolo to zvláštne. Viete, ja som znamená naozaj in media res v tej vojne bola. Teda vukovár nejakých, neviem, 30 minút od nás. Neviem, stále nejaké hranice tu sú, nie sú a tak. Bolo to problematické niekoľko rokov možno aj 5 rokov a vlastne e, akože, aj tie opcie ísť na strednú školu boli veľmi slabé, tak ja som si zapísala takú strednú školu, ktorá bola vtedy k dispozícii. Je to vlastne stredná obchodná škola, trojročná a e, normálne chcela som viac, už možno po prvom ročníku som si uvedomila, že toto nie je môj život, že toto nie je, ja bolo všetko, že ja zo 17 rokov skončím strednú školu. A, zamestnám sa v nejakom obchode a to bude to, a najmä keď som ešte vedela k tomu, že, že chcem študovať teológiu, a nemôžem študovať teológiu s takou strednou školou, tak to bol problém. Tak som si v princípe skúsila sa dať na tú fakultu a paralelne som si dorobila ešte jednu strednú školu. ako e, Vyššiu vlastne, tú istú, ale dobudovanú teda. E, ale neviem ani oficiálne, ako sa volá, sorry, to už je to toľko rokov. A na fakultu kam ste chodili? A išla som vlastne na Slovensko do Bratislava, ako aj vlastne všetci naši farári. Pre mňa to bol celý svet, teda Evangelická cirkev v Srbsku, v Jugoslávii, to bolo to. A v princípe Zilovka v tom roku, 1997, by sme boli vtedy na prelome, teda prestalo existovať, lebo bolo podľa nejakej zmluvy, mala skončiť jedna jedna štátna nie viem, ako by som povedala, štátny útvar, ktorý sa volal sa o krajina mal končiť a e, Iloka, jedna časť Chorvátska, mala sa akože mierne vrátiť ako časť do Chorvátska. To, to je veľmi komplikované. Teraz vysvetľovať, tí, ktorí sme žili a zažili, sledovali to, tak vieme to, o čom ja teraz hovorím. Ale vlastne v tom 97. roku určitému učiteľovi, vlastne nie učitemu, ale Vládkovi Miksadovi som prišla, že ja by som chcela študovať na Slovensku. Ako by som na to išla ako si získam štipenu, rieče, nebudú mať na to financie. My nemali sme predstavu, koľko môže to stať. A vlastne potom sme začali komunikáciu s veľvyslanectvom v Záhrebe, nie v Belehrade, ale v Záhrebe a s Maticou Slovenskou a tak ďalej. A boli sme dvaja, ja som išla na teológiu a jeden kamarát išiel na žurnalistiku v tom roku. A bolo to super, že sme boli dvaja, lebo sama by som možno sa stratila v tom celom procese a takto ma už on vlastne ten rádko viedol v tom. A, a, a sú to zážitky extra. Znamená, ja som za 17 rokov odišla na Slovensko. A dnes moje dieťa má 12 rokov, ja si neviem predstaviť, že by ona odišla za 5 rokov, neviem, 500 km odo mňa, že by som ju ja tam nechala dva mesiace a ty sa teraz uh, starajú o seba. Moji rodičia mi to dôverovali a, a myslím, že som ja nejakým spôsobom im dala dôvod, da aby mi oni dôverovali a že, že som bola dosť zodpovedná. A tak som odišla na UJOP, sa to skrátka volá, Ústav pre jazykovú kultúru, teda aj príprava pre fakultu. Znamená, tam jeden rok sme sa učili krásnu spisovnú slovenčinu, ktorá pre mňa bola totálny bauk. Akože ja s mamou hovorím, aj hovorila som vždy po slovensky a so susedmi, ktorí boli Slováci, s otcom hovorím po srbsky alebo už po chorvátsky s bratom tiež a najmä aj kamarátky v tom období neboli Slováci okolo mňa, takže pre mňa tá slovenčina bola ako, neviem, možno som v tom momente vedela lepšie angličtinu ako slovenčinu napríklad. A najmä gramatiku to bolo totálne niečo iné. A za ten jeden rok tá profesorka, ktorá s nami tromi, štyrmi pracovala naozaj, ona ma toľko naučila, že ja keď som odišla na fakultu, ja som mohla parírovať tým, ktorí zakočili Petrovské gymnázium, keď ide o také niektoré pravidla v gramatike alebo o filozofii alebo všetkých tých predmetách, ktoré boli potrebné, aby som mala dobre zázemie a prípravu pre fakultu. Takže som veľmi vďačná za tú opciu a odporúčam každému, ak potrebuje najprv to, aby išiel. A to na... sa aj počuje, že máte veľmi peknú Slovenčinu? Už teraz to nie. Viete, už je 15 rokov, ako som aj v manželstve a teda ešte viacej, ako sme fakultu skončili, takže e, už sme tu na dolnej zemi a ja som tu na dolnej zemi, menej možno aj čítam, ako vtedy a teda vychádza tá Slovenčina z hlave. Ale mm, napríklad, potom som išla na teologickú fakultu, hovorím, na ktorú išli v tomto momente všetci evangelickí farári, ktorí pôsobia vo Vojvodine. A keď som odišla na príjimačky, eh, príjimace skúšky, tak jeden profesor Bandy eh, vraví mi, že ja, eh, či som bola, kedy bola v Záhrebe v evangelickom kostole a či som členka U njemoj evanjelijskoj crkvi u Hrvatskoj. Ja pozeram na nju, a vrem, a u Hrvatskoj su aj evanjelice, ja sam se tak' zahambila. A višla sam von, už sam poznala Igora, mi smo se kamaraćili prvih sto rokov nažu života. <laughs> A Ravi Vigori, čo si mi neveril, že v Chorvátsku sú evanjelici, on ty si z Chorvátska, mala by si vedieť. A ja som bola v svojej hlave tak koncentrovaná na Vojvodinu, že pre mňa neexistovali evanjelici v Chorvátsku a vôbec v Chorvátsku by bolo celkom... ako niču cudzi, ali potom kad sam skončila fakultu, a stala sa, a bi sam tako to povedala, zamestnanki i njove Vanjalicke crkvi Horvatskoj, pre mi je bolo super uh, revelation, že ja teraz otkrijem cele Horvatsko, da su tam evanjelici, že to su naozaj evanjelici, ktorí majú najmä nemecký pôvod, lebo v Chorvátsku bolo veľa nemeckých církevných zborov a teda tí, ktorí dnes sú evanilíci, mnohí sú vlastne ešte z tej církvy, ktorá bola pred druhou svetovou vojnou. Takže, dobre, zaujímavý život bol a je. A zaujíma ma, že keď ste skončili fakultu, tak... Potom kam ste ďalej išli? Vrátili ste sa do Iloku alebo ste už prišli do Pazovi? a ako ste sa vlastne do Pazovy dostali? No v roku 2003 som skončila fakultu, 2003, hej, a ešte e, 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 počas štúdia v poslednom ročníku som hovorila s osobami, ktoré boli vedúce ve v Evangelickej cirkvi v Chorvátsku, že ja som kandidát služby, že by som chcela pôsobiť ako farárka. Normálny proces je, že najprv budeš vlastne kaplan niekde. A znova niečo, čo pre mňa bolo prvýkrát v živote, že vlastne osoba, ktorá viedla evanelickú církev v Chorvátsku, bola žena. A k tomu z Fínska, ale bola už vtedy chorvátsky občan, ona bola Sejo Imonen, bola v Chorvátsku už nejakých 20 aj niečo rokov a Zhodou okolností niektoré veci, niektorí ľudia zomreli a proste niektoré veci sa stali a ostala ona ako osoba, ktorú rozpoznali iní, videli v nej ako vodcu. Takže bola akože seniorka a ona hovorí, že dobre, že budeš u nás farárkou, ale najprv musíš jeden rok byť kaplanka a najlepšie by bolo, keby si bola seniorálna kaplanka, to znamená, že by si sa zoznámila s tým Chorvátskom a išla od jedného po druhý zbor. Tak som vlastne začala 1. októbra 2003, bol vlastne môj prvý pracovný deň, dostala som niekoľko úloh. Jedna úloha bola, že by som sledovala webové stránky, to bol už, môžeme povedať, jeden začiatok aj s tým internetom vôbec tak ja som mala za úlohu sledovať webové stránky a pripravovať pre svojich kolegov informácie, čo je to aktuálne v evangelickom svete, alebo veku teda v spolupráci s inými cirkvami. A takéto články vlastne e, kliknúť im, zostaviť, preložiť a kliknúť im do ich mailboxov. E, chodila som cez víkendy najviac do Slavonského brodu. E, tam som viedla mládež, sobotou. Piatkom som veľakrát slúžila na biblickej hodine a nedeľou buď to pán farár, ktorý tam bol, mal kázeň a ja liturgiu, alebo opačne. Pre mňa to bolo všetko nové, lebo som sa aj chorvačtine učila. Tak to znova. Teraz naraz sa učím aj chorvačtine. Znamená, predtým som hovorila, že pre mňa Slovenčina bola bauk a o 6 rokov na to vlastne chorváčtina, lebo ja som vyrastala v tom miloku, kde sa hovorilo srbsko-chorvátske, ani nie celkom tá chorvačtina. A teraz je treba hovoriť čisto, iba po chorvátsky, bez nejakých srbizmov, aby som takto povedala. Mne to ani po dnes nie je celkom jasné. A vlastne, aj naopak, keď som tu, tak mi nie je jasné, niekedy poviem niečo po chorvátsky. Ale chcem povedať, že, že pre mňa to bolo zaujímavé vlastne sledovať tie iné zbory, organizovať pre nich niektoré veci. Veľmi rýchlo som sa stala organizátorkou táborov, lebo Evangelická církev mala dvakrát do roka stretnutia týždňové pre dospelých ľudí a pre mládež pri mori v jednom krásnom life centre v Crikvenici a teda veľmi rýchlo to sa dostalo do mojich rúk, že by som pripravila, kto pôjde kde, v ktorom autobuse alebo v ktorej izbe bude, aký bude program, aká bude téma, kto bude prednášať a tak. To mi bolo extra super, ja milujem organizovať veci. Milí diváci, na dnes je to z našej relácie všetko. V závere ešte spomeniem, že zajtra 31. mája si pripomíname Svetový deň bez tabaku, tak skúste v tento deň nefajčiť. 1. júna je Medzinárodný deň detí a dokonca aj deň za správne rozhodnutie. Tento deň siahá až do obdobia, kedy žil Julius Cézar. Podľa tradícií si totiž Cézar hodil mincov vždy, keď potreboval zistiť, ako sa má v nejakej veci rozhodnúť a potom už len čakal, či mu padne hlava alebo znak tak si skúste hodiť mincov aj vy, či o týždeň budete sledovať ďalšiu premiéru relácie s vami a pre vás a verím, že padne hlava, teda áno, že budete sledovať, ak náhodou padne znak, tak háčte mincov ešte raz. Za celú redakciu RTV Stará Pazova vám želám príjemný zvyšok dňa a majte sa pekne.